máme tu typ číslo 8 a to je šport. Myslím, že každý nepochybuje, že šport je vynikajúci pre zdravie. Skôr je tu problém, že nikto si na neho nevie nájsť čas, alebo teda málo z nás. A zázrak športu je, že cvičíme každý deň a nie cez víkend 2 alebo 3 hodiny. A ten efekt je oveľa väčší, keď si na šport nájdeme čas každý deň. No a mám pre vás vynikajúci tip, ktorý ma naučil môj lektor a dlhoročný priateľ, čo sa týka zdravia. A to je, že 10 minút denne budeme robiť akýkoľvek šport, to je úplne jedno. A princíp je taký, že nám 10 minút denne pôjde srdce na tepovej frekvencii minimálne 100 tepov. To znamená, tí, čo radi behajú, pôjdu sa na 10 minút prebehnúť. Tí, čo radi skáču či stvihadlo, tak proste dajú si 10 minút skákania. Akýkoľvek šport, je to úplne jedno. Princíp toho cvičenia je taký, že sa zvýši tepová frekvencia, zvýši sa krvný obeh a to má neskutočný efekt na naše zdravie a na našu vitalitu a krásu. A samozrejme tu je dôležité počiarknúť a 3 výkričníky, oveľa dôležitejšie tých 10 minút si nájsť raz za deň ako cez víkend 70 minút. Takže to je ten zázrak, to je ten čarovný typ omladenia, pravidelnosť a každý deň sa tomu venovať.